toto ďalšie video, škoda, nebol na ďalšie video, dosť dlho sme nenatáčali videá, lebo boli testy výstupné, dostal som Zaracha na videu, na prázdninách som bol, nebol čas, ale dnes som si našiel čas pre tento test na Adidas Predator sakra písek Junior. Sú trochu zničené, lebo už ich mám dlhšie, ale odvážil som sa na nich natočiť video. Budeme kopať na tamtú bránu a ja vám prídem povedať niečo, ako som ich zmotil. Týmito rukavicami sa strašne dobre manipuluje s prstami, takže môžem s nimi hociako manipulovať. To je veľký plus. Minus pre tieto rukavice je, že nie dvakrát najlepšie lepia a majú krátke toto zapínanie, sa môže hocikedy odlepiť. My sa s vami lúčime, ak sa vám to video páčilo, dajte like. Keď viete, že bolo trošku krátke. Hej, trošku krátke to bolo. Ak sa vám to video ale neboj sa, bude ešte jedno, bude ešte 3000. Dajte like, ak sa vám to nepáčilo, proste neopáva sa dať dislike. Dajte aspoň 10 lajkov nám. Nie, a strašne veľmi ďakujeme, že za tých 300 hľadnutí, ktoré už máme dohromady. Ak chcete byť informovaní o ďalších